Medzinárodnej konferencie práce. V tomto dejisku sa stretlo viac ako 7 000 účastníkov konferencie, ktorú organizuje OSN a agentúra Medzinárodná organizácia práce. Hlavnými témami konferencie sú rodová rovnosť, sociálny dialog, kolektívne vyjednávanie a dôstojná práca v platformách. Diskusie na tejto konferencii nie sú ľahké, a to z toho dôvodu, že sa tu stretli zástupcovia zamestnancov, zamestnávateľov, ale aj vlád z viac ako 170 krajín a každý má iné záujmy. Výsledkom týchto diskusí budú záväzné dokumenty, ktoré musia prijať aj členské krajiny. To znamená, že sa to bude týkať každého z nás. Bude sa to týkať aj teba, aj mňa, naozaj každého z nás.